Keďže počet obyvateľov v Martine klesá, je potrebné hľadať riešenia, aby si udržalo mesto nad 50 000 obyvateľov. Mnohí mladí ľudia sa sťahujú do rodinných domov v satelitných obciach. Pritiahnuť rodiny do miest a ponúknuť im atraktívne bývanie v nových bytoch je aj pre mesto Martin veľkou výzvou. Aj z tohto dôvodu bol za účasti vedenia mesta a súkromného investora dnes na sídlisku Košúty na Zelenej lúke poklepaný základný kameň dvoch moderných bytov. Tu na tomto mieste sa bude stavať 76 nájomných bytov na súkromných pozemkoch. Zatiaľ zo súkromnej investície spoločnosti Byty Košúty. 82 parkovacích miest bude podzemných a garážových plus nejakých 12 nadzemných. Ako na verejnom priestranstve. Táto stavba stojí vyše 8 miliónov eur. Z rozpočtu 45 miliónov viete si predstaviť, že by nejaký poslanec zvihol ruku za to, že 8 miliónov sa dá do stavby na nájomných bytov. Myslím si, že táto cesta nepovedie. Financovanie je zatiaľ komerčného úveru. A potom by sa to malo dofinancovať zo štátneho fondu rozvoja. Hoci sa na sídlisku Košúty 1 a 2 nachádza mnoho niekoľko poschodových panelákov, plocha medzi oboma časťami je nevyužívaná. Často sa objavujú podnety od obyvateľov ohľadom nepokosaných ploch a sťažnosti na psíčkarov. Novostavby jej však dodajú nový rozmer. V územnom pláne je už dlhodobo táto oblasť navrhnutá na HBVčku, teda bytové bývanie, spolu s nejakými zmiešanými funkciami. V oblasti bytovej politiky mesta funguje nezisková organizácia Matra, ktorá spravuje približne 400 mestských nájomných bytov. Má nastavené prísne kritériá pri ich prideľovaní. Ja verím, že po dobudovaní a optimálnych legislatívnych podmienok toto všetko prejde do správy mesta. Mesto má vlastnú spoločnosť Matra. Mesto Martin má o to zaujímavé, ako pán primátor spomínal, tá legislatíva je taká, aká je, treba to riešiť. Tých zaujímcov je strašne veľa, to ostatné číslo bolo vyššie ako 150, ale tých zaujímcov stále pribúda. Projekt nového nájomného bývania s jedno-, dvoj- a trojizbovými bytmi pripravila spoločnosť Bytové domy Košúty za výraznej podpory mesta Martin. Aktuálne sú pripravené potrebné podklady, dokumentácia a stavebné povolenia. S výstavbou sa začne v jeseni tohto roka a ukončená bude v decembri 2024. Predpokladá sa, že investícia by mala pritiahnuť do mesta Martin približne 200 obyvateľov.